Ahoj, práve tak teraz sa nám bude začínať útek zo školy. Útek zo školy. Bože, ale ja fakt musím ísť. Ja natočím. Bejem. Slabota. No však. No tak poďme. Idete? A ty kde ideš? Však potom príď. No potom príď ku mne, hej, záspoň. Ale vážne, príď. Čaute, tu je Davosky 9 a vítam vás u prvého úteku zo školy a je to so mňou Hiboper a Jonatka a je tu Benčič. Máčo. No, už viete. A bude to útek zo školy, prvý deň, takže musím utiecť. Ticho. Čau, Lado. Dáme vládu. Akurát si rútil kľúče. To je A je naspäť. osmak a máme aj kamery a A si debil. počkajte, teraz budeme hovoriť. Je. A si debil. S krátkou. No, ideme s krátkou, to je naša skrátka. Tu ide kamery. Vám ukážem. A tablet sa mi bude vybíjať takto za chvíľočku ukončím. A začína Budem sa pršať a snažiť žiť. robiť vlogy lepšie, aby ste vedeli, že o čom sú vlogy. Presne. Môžem sa sústrediť aj na vás, aj na cestu, lebo Sú tu kopce? je to útek zo školy, tak musíme tak utiecť. No proste už sme vonku. Škoda, že ten učiteľ nás nenaháňal. Cesta. Škoda, že nás ten učiteľ nenaháňal. No, Jak minule. takže než nás bonznete, ak nás poznáte a Tak ďalej. no ešte nebudeme sa lúčiť, nie? A ešte by som nepovedal. Ešte mám ešte 9 minút, 9 sekúnd. No ježiš, ja mám ešte Maria. 9%. Natáčam to na tablete, takže Ja na bude to moc dobre, lebo ja mám na tablete vpredu kameru, takže nie je to moc dobre. Ja mám zadnú, aj prednú. Aj prednú, aj zadnú? No. Tak si jaký frajer. No a čo vám ešte také poviem, že Mám zadné na hovno. blízko pri A máme tu dome, ale nového Trabanta. Pozrite, aký je zelený. no Trabant, ukážem vám. Jaký je krásny zelený. Ideme si ho pozrieť aj z boku. No, ideme sa kúknúť, koľko má koní. Málo. Málo určite. Ale pekne, Ale že dajte. logo značka. Má to najviac 180, kámo, ono to má 180. Koľko to ťahá? 180. What the fuck? No, No tak to no je potom Trabant je to iný celkom čávo. dobrý. No a A tu máme ak si peknú myslíte, Škodu. že som hippík, tak som čudne ostrihaný. A vtedy som mal fajnú ofinu, hej, že Hiboper. Musíš si zmeniť meno, lebo ja sa to nenaučím. Ibaž jedno. Presne, jak ideme. Mám? Čo? Mám si zmeniť meno? Hej, môžeš, Janikaka. môžeš. No a tu A presne nech Hiboper býva zostáva. Games Go. Môžete si ho vyhľadať. Tu niekde v Riti, tu niekde v Riti. Tu presne Tamto. v Riti býva. Presne. A začína pršať jak v Riti. Je to vždycky tak, vieš. Také vetré počasie. To ne... Vždycky, keď pôjdeš do tých uliček, vždycky je to také, vieš. Takže včera som bol u Damiana, natočili sme GTAčko. Tu je Damianova bytovka na 12. poschodí. Ty debil, čo natáčaš?
Očkajte, ešte vám poviem číslo. Je tu fajná ozvena. Jak sa sapie, vieš? Jebať ťa. Tak my to končíme a ja idem do zapísať. Ale mňa nie.